Zvedni to prosím. Halo, halo. Ahoj, momentálně tu nejsem. Po zazvonění tónu mi nech vzkaz. Ahoj, chtěl bych ti něco říct a hlavně se ti omluvit. Tak mi to prosím zvedni. Prosím, nevolaj mi. Prečo? Ja ťa počuť nechcem. Veľa si mi ublížil. Ja viem. Za to si len môžeš sám. Prečo ma nechceš počuť? Že sa ti chcem len ospravedlniť. Však ma to bolí. Však to ťa len bolí. Že so mnou nehovoríš. Prečo si ma nechala? Ja ťa chcem počuť dál. Ty ma stále odmietáš. Ja ťa neodmietam. Len záujem od teba nemám. Že srdce mi bolí, všude je prázdno. Spomienky sa točí, ty máš tom jas. Nespím nejím, je to noční můra. Zdá si mi něco, tak vrať mi to prosím. Když sa ti to zdá, celý svět sa rozpadá. Tak dnes sa deje to, čo zdá sa má. Ja nechcem veriť žiadnym náhodám. Možno máme nádej, možno sa to dá. Kým nás láska najde, nikto neprehrá.